Turnaj majstrovstiev Slovenskej republiky do Žiliny, kde obsadili krásne 6. miesto. Veľký potlesk. Dobrý deň. Predstavujem vám družstvo starších žiačov, ktorými pracujem 4. rok. Začali sme 28. na 5. základnej škole a zostalo ich 14. Momentálne vidíte ukážku, kde využívame herné cvičenie, ktoré sa potom rozvíja do ďalších taktických úkonov. V závislosti na tom, akú majú jednotlivé hráčky funkcie, tá, ktorá smečuje, útočí, ulieva zo zóny 4 z podstavca, z dosky, tak sa snaží pracovať s zápeským tak, aby usmerňoval kontrolovaný útok do zóny 5 na libero, respektíve ulievku na hráčku, ktorá neblokuje. Na strane druhej vidíte ukážku, kde po útoku, po lajne, po čiare, hráčka sa snaží triafať do toho terča, kde sa nachádza vo väčšine prípadov nahrávačka medzi zónou 2 a 3. Vzhľadom k tomu, že prihrávka je najdôležitejšia herná činnosť tejto vekovej kategórii, tak mimoriadne sa snažíme túto činnosť vybriť, zdokonaliť do maximálne možnej miere, nakoľko kvalita prihrávky limituje distribúciu nahrávok a bez prihrávky jednoducho nemôžeme útočiť kombinačne. Tieto ukážky vidíte v závislosti na tom, aké majú herné kombinácie dievčatá, herné funkcie, len na chvíľu, samozrejme v rámci tréningu to prebieha drillom, množstvom opakovaní. Je to šikovná skupina dievčat. Chcem veriť to, že zostanú pohromade aj po roku. A nakoľko sa nám podarilo za tie 4 roky v podstate získať všetko, čo sa dalo. Hneď druhý rok sme vyhrali MIDI, tretí rok sme vyhrali mladšie žiačky kraj. Preto nie Slovensko, lebo na Slovensku táto súťaž nebola organizovaná, len po kraj.